Мой дом в Монтевидео. Nie do tym pochyb. Toto jest mój dom. Tu egzistuję. Tu. Klamę sama siebie. W moim domu są Urugwajka. Sniwam w Szpanielczynie. Sniwam o tom, że dokonale ovládam Espanol Rio Platenese. Používam voz. To najosobniejszy ty. So všetkými svojimi fiktívnymi priateľmi. Toto je môj domov. Mimo môjho skutočného života, v inej krajine, v inom jazyku. Prichádza ráno. And. Nachádza ma vnútri. Prichádza noc. And. Nachádza ma rovnakú. Slová v španielčine sa v niektorých izbách zlietnú ako muchy. V iných sa zhrknú ako pavúky. Pavúčiny v každom kúte. Nepochybuj o tom. Toto je môj dom. Vonku sa ľudia prechádzajú s obsami, s deťmi, s kuframi na kolieskach. Náhlia sa bez prestávky. Pláž je o dve ulice ďalej. Je leto. Chcela by som ísť von, ale bojím sa. Dvere môjho domu sa otvárajú do Uruguaja, v ktorom som cudzinkou. And kde nepoznám ani dušu. Človek sa naučí, že to neodmysliteľné neboli knihy, neboli CDčka, neboli mačky, neboli raje v rozkvete rozliehajúce sa chodníkmi, dokonca ani veľký mesiac. Bieli v oknách. Nebolo to dorážajúce more, jeho trieštivé burácanie na môle, ani priatelia, ktorých už nevidno, ani ulica detstva, ani ten bar, kde sme sa milovali pohľadom. Neodmysliteľné bolo niečo iné. Dom. Obraz. Stolička, lampa, vtáčí zob, zvuk mora. Stratené. Váže toľko ako absencia matky. Práve som sa vrátila z práčovne. Mama, dušu a ponožky mám čisté. Cítim sa slastne, pijem víno z Provence. Sedím na svojej prútenej stoličke na vankúšoch lesklých ako krdel rýb. Na večeru som mala len mladé jedlo, praženicu, drobné okrúhle zemiaky, tie, ktoré volajú červené blato. Ako dlho som čakala na tento nový život. Konečne slobodná od minulosti, halucinácií od piesočnej jamy žiaľu. Zaborím sa do chumáčovitých vankúšov svojho života a znovu sa stanem dieťaťom, ktoré pozoruje, ako za každým pozotmení pred večerou prestieraš stôl, až kým nevyrastie, aby ti mohlo pomôcť. V kuchynskom okne rúža s červenou tvárou, farby, mraky do rúžova, ako pokožku. Červená sa odhrdla k členkom. Za mrakmi je vesmír, všetky kosti a pohyblivé hviezdy. Počujem sovu. A viem, že si to ty. Počujem medzi stenami myš a viem, že si to ty. Zavriem oči. Vidím most. Prekročím ho. Minulú noc sa mi snívalo, že mám 26. Vek, keď sa vydávala moja mama. Zo svojho preplneného domova v meste sa presťahovala do osamoteného bungalovu, ktorý postavil môj otec. S pohľadom na zožaté pole hlesla poslednú bezbožnú výčitku. Čo som to len urobila? Môj otec ešte býval na dedine v grófstve Down a 26 bol pre neho vekom dospievania. Mali tam dlhý počítací stroj, ktorý trhnutím nepodajnej páky vedel zrátať a odrátať účty. Moja stará mama sa vydala za obchodníka.
Vravieval, aký pôvab ukrýva ten stroj vo svojej jednoduchosti. Moji rodičia sa stretli na tancovačke v meste. Vidím ju, ako sedí v šatách bez rukávov, zatiaľ čo môj nenapodobiteľný otec s ušami ako rúčky čbánov zvažuje, že už nemá 26. A z výhod slobodných sa začínajú stávať nevýhody. Fajči cigarety, ktorých sa neskôr kvôli nej musí vzdať. Prechádza cez tanečný parket. Vstane moja mama a zatancuje si s ním. Vonku sa priemyselné, ale pokojné mesto ponorilo do tmy. Padá slabý, predvídateľný dážď. Moja mama, ktorá ešte nemá 26, súhlasí, že si zatancuje jednu pesničku s mojim ušatým otcom. A toto je bod zlomu. Toto je otec zo všetkých ľúbostných príbehov. Ten okamih, keď sa vzdali možnosti života okolo 26-ky. Svetlá v sále pohasli. Zrkadielka diskogule spustili topiace sa vločky. 26, hovorila si. Je dobrý vek vstúpiť do manželstva. Alebo na nejaký závažný krok, ako napríklad vstúpiť do manželstva. Toto sú predošlé životy mojej mamy a môjho otca. Dostali sa ku mne v zlomkoch. Odkázali mi ich ako vyriešiteľné puzzle, pripravené vzdať sa niekoľkých stôp v prospech možnosti tohto mesta. Odkiaľ mama odišla, keď mala 26. Minulej noci sa mi snívalo, že mám 26 a vydala som sa za toto mesto. Z hmly prichádza otcov hlas. Čoho sa vzdáš? Čo bude odkázané ďalej? Aby som si spomenula, musela som odísť. Aby sa pamäť vyliala ako plný džbán, džbán neprístupnej bohyne, musela som odísť. Aby som na teba myslela, musela som odísť. More sa otvorilo ako opona, ako maternica, ako nafúknutá placenta. Pomalé nočné sféry žiarili nebom, ako symboly antického písma, stratená medzi papyrusmi. A pamäť začala kvapkať. Pamäť naliala svoj likér, svoje melancholické korenie, svoje pálenie, svoje perleťové lastúry, svoje zdesenie, svoje chvenie. Aby som si spomenula, musela som odísť a snívať o návrate. Ako Odysseus. Nevrátiť sa nikdy. Ithaka existuje. Za podmienky, že bude stratená. Snívala som, že som šla ďaleko. More bolo nakazené, vlny čierne a biele, mŕtvý vlk na pláži, plaviace sa poleno, červené svetlá na šírom mori. Existovalo niekedy mesto nazývané Montevideo?